Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je vám i známý exposlanec Slovenské národní rady pan Petr Marček. Vítejte, dobrý večer, pane Marčeku. Dobrý večer, prajem, pozdravujem všetkých posluchačov vašeho Slobodného rádia, aj vás, pán moderátor. Ďakujem pekne za pozvanie. Tak a samozrejme budeme sa baviť o tom prvním kole prezidentských voleb a o tom, že za dva dny budete vy Slováci volit nového prezidenta. Pane Marčeku, já jsem se, zaprvé jsem byl zklamán s tím, že se do druhého kola nedostal pan Štefan Harabín. Skončil zase jako před 5 lety třetí. To je jedna věc, ale za druhé, a já to nevím, proč bych to neřekl, byl jsem zklamán s jeho postojem poté, co prohlásil. Proč asi neunesl tu porážku už, nebo že se nedostal do druhého kola, já nevím, ale docela jsem byl zklamán. No, na to vám musím odpovedať asi v takom duchu, ako ste to vy začal. V prvom rade, že som veľmi sklamaný. Ja som totiž to mal tú osobnú skúsenosť s pánom Harabínom pred 5 rokmi, keď sme mu pomáhali, takisto som bol vo volebnom týme aj spolu s dnešnou ministerkou kultúry Martinou Šinkovičovou a ešte jedným pánom doktorom, právnikom. A snažili sme sa mu tú kampaň viesť tak, aby získal čím najviac hlasov. Vtedy Štefan Harabín nevenoval toľko času tomu, ako v tejto volebnej kampani. No ale čo bolo najhoršie, že tiež to, nechcel som to moc rozoberať, ale musím to povedať, lebo som z toho veľmi smutný a dosť nešťastný, pretože urobil v podstate v tejto kampani to isté, čo urobil vtedy pred 5 rokmi, že keď sa nedostal do druhého kola, tak bol urazený na celý svet. A okrem toho, to, že slúbil, že nepôjde, neurobi žiadny politický subjekt a nepôjde kandidovať do parlamentu, to je jedna vec. Keď si to rozmyslel, si to rozmyslel. Ale ja som mal pripravenú politickú stranu, vtedy Hlas ľudu, kde som chcel, aby išiel on tam kandidovať ako líder. Nemusel vstúpiť ani do strany, ale ako líder. On to mne neurobil a napriek tomu, že sme mu pol roka intenzívne robili kampaň, bezplatne pripomínam, že nechceli sme od neho nič za to. Dokonca som chodil pravidelne pre neho vyzdvihnúť ho každú stredu na súd, potom sme mali poradu u neho v jednej reštaurácii blízko jeho domu. 3-4 hodiny sme posedeli, urobili sme plán a tak ďalej, pravidelne sme sa stretávali a na to konto poprvé založil stranu Vlasť, teda nezaložil, on vstúpil do tej strany Vlasť ako líder a začal kandidovať a po druhé, v prvej relácii, ktorej bol v teatri, si pamätám, jak dnes, to začínalo o 11. hodine, o 11.30 pán Harabín bol v relácii spolu s Borisom Kolárom, ktorý bol ten predseda strany, ktorú som ja Kolárovi dal a čo nás vylúčil aj s Martinom Šinkovičovou. A jeho prvá hláška, keď zautočil na neho Kolár, povedal, čo vy rozprávate, pán Kolár, však vy ste dotiahli do parlamentu tie zapredané politické prostitútky, ak je skorumpované politické prostitútky, ak je Marček a Šinkovičová. Tak mi verte, že ja som skoro skolaboval, lebo ja som bol v takom šoku, že som neveril vlastným ušiam, čo som počul. A vtedy som povedal pred manželkou, že keď ho chytím, ja ho asi zabijem. To bola moja prvá reakcia. Ale potom teda prešiel nejaký čas, nebavili sme sa, potom sa u Martiny Šinkovičovej v televízii Slovan, v tej alternatívnej televízii ospravedlnil za tento výrok. A myslel som si, že 5 rokov bolo dosť na to, aby sa ponaučil. A teraz, keď zase dopadlo to druhé kolo, tak, teda prvé kolo tak, ako dopadlo, nedostal sa do druhého kola, tak urobil zase niečo podobné. Ten Miro Jureňa, bývalý minister pôdohospodárstva za Hnutie za demokratické Slovensko, mu robil šéfa volebnej kampane a pretože sa Jureňa vyjadril v tom duchu, pritom mali spolu deň predtým posedenie
a hovorí, že podporí Pellegriniho za určitých podmienok. Jureňa to nejakým svojím spôsobom zopakoval a povedal to, ja už teraz tie detaily neviem, ako sa oni dohodli, ale povedal len to, že samozrejme, že podporí v druhom kole za určitých podmienok Petra Pellegriniho, no a on ho na druhý deň normálne zbavil funkcie šéfa volebnej kampane, však už aj tak nemal čo robiť, ale to, že ten človek bol s ním 9 mesiacov presne, nechcem hovoriť, či a koľko finančne mu prispel do tej kampane, ale proste ho odkopol a zrušil. Veľmi nerad to takto hovorím, lebo má tých priaznivcov dosť, ale teraz poďme k tomuto týmto voľbám a tu urobil v podstate v tých predchádzajúcich izbách, teda voľbách, to isté presne, nahneval sa a jednoducho Jureňu vylúčil a povedal, tak neurčito povedal, však som bol u neho cez volebnú noc, aj sa nám poďakoval všetkým, vyobímal ma, ja ešte som hovoril, že nech neurobi tú chybu, jak minule, že nech podporí toho Pellegriniho v druhom kole. No a on jasne nejak tak v tomto duchu rozprával a potom v tlačovej konferencii v ten večer, ešte teda v tú noc, povedal, že keď sa ho pýtali na priamu otázku, či podporí Petra Pellegriniho, tak on na to odpovedal, že no, moji voliči vedia presne, čo majú robiť, že sú to rozvážni a múdri voliči a že oni vedia, čo majú robiť. No oni sa ho niekoľkokrát pýtali, že či to znamená táto jeho odpoveď, že majú voliť Pellegriniho alebo nemajú. Vyhol sa tej odpovedi. Aj potom častejšie, keď sa ho pýtali novinári následné dni, tak sa vyhýbal povedať, či podporiť alebo nepodporiť. Ale ja osobne teraz budem hovoriť za seba, nie za Štefana Harabina ani za Mira Jureňu, ale ja osobne si myslím, lebo on hneď po skončení týchto volieb, toho prvého kola, povedal, že určite bude kandidovať aj do tretice a to bude úspešné a ja osobne si myslím, že po tomto, keď nedá to vyhlásenie, zajtra ešte je posledný deň, ale už ani moc nemôže, lebo je moratórium, ale mal nejakým spôsobom povedať, že voľte Petra Pellegriniho, lebo Korčok je absolútne nepriateľný. Ale on povie, a on sa vyjadruje takým systémom, že Korčok by mal sedieť v kriminále a vôbec by sa nemal zúčastňovať druhého kola a Pellegrini, že porušil ústavu, lebo nemôže ako predseda Národnej rady kandidovať a tak. Proste samé, nechcem to nazvať, že útokmi, ale v podstate sám si podľa môjho názoru poškodzuje svoje meno. Jeho ľudia majú radi, pretože v tých ťažkých chvíľach covidových, keď bola tá pandémia, tak on bojoval s tými ľuďmi, keď mal niekto nejaké pojednávanie na súde, prišiel na súd, aj ku mne prišiel na súd ma podporiť, keď som kvôli generálovi Lučanskému, keď som bol zapaliť sviečky a vyzval som ľudí, teda povedal som, že idem zapaliť o 14. sviečky a ľudia tam prišli, asi 500 ľudí alebo 1000 ľudí a oni ma chceli obviniť, že som zvolal zhromaždenie, ale ja som to urobil veľmi diplomaticky, lebo ja som povedal, ja idem o 14. zapaliť sviečku. No ale ten proces bol dvakrát odročený a potom na tretíkrát po 2,5 roku som bol oslobodený a tam prišiel Štefan Harabin, čiže on ako, či to nazveme, že prišiel pomoc spravodlivosti, alebo si robil kampaň, nech si už každý vybere, ako to berie od neho. Ale ja som mu bol za to povďačný, že tam ukázal, hoci teda ten prokurátor, ktorý má v ten deň toho prvého vytýčeného pojednávania mal obžalovať, tak toho ráno vymenili. To znamená, že oni už rátali s tým, že táto kauza je prehratá, že súd má oslobodí v plnom rozsahu. Len on tam začal potom útočiť na toho prokurátora, neho bol ľúto toho prokurátora, ktorý mal mať ako mňa obžalovať, lebo on ozaj o ničom nevedel. A obhajoba moja bola výborná. To bola tá advokátska kancelária Roberta Kaliňáka Kalan. A môj priateľ ma obhajoval
doktor Lindner, a to je jeden skvelý bývalý prokurátor, potom sudca na trojke, a to bolo presne na trojke pojednávané, čiže v podstate ma pojednával kolega môjho advokáta. Ale proste ja som už Štefanovi hovoril, že keď nedá podporu tomu Pellegrinimu, zase bude vyzerať veľmi zle, ako ješitný, aj keď môže mať pravdu s tým, že hovorí, že v Slovensku Pellegrini by sa mal vyjadriť v tom duchu, že má vystúpiť z NATO, má vystúpiť z EU, alebo nemajú sa... Pellegrini povedal jasne, vojakov tam nepošleme, zbranie štát nebude dodávať, a firmy, ktoré vyrábajú muníciu alebo tak ďalej, ako môže súkromnej firme štát zakázať, aby neposielala tam muníciu, príklad. Neviem, nechcem sa do toho miešať. Je to jeho názor. Môj názor je, že mal by podporiť mier na Ukrajine a žiadnych vojakov vyslať, a nemal by teraz v tomto momente útočiť na Korčoka, lebo ak sa stane Korčok prezidentom Slovenskej republiky, tak opäť budú také ťažké chvíle pre slovenskú vládu, že pri príjmaní zákonov mu budú, bude prezidentský palác robiť problémy. To nie je jak u vás, že máte tam, ako ho nazvať, máte tam Fialu, premiéra proamerického, a prezidenta Eštebáka vyškoleného alebo vojaka v socializme, a teraz zase slúži americkým záujmom, čiže tam je absolútna súhra medzi vládou a premiérom, nie v prospech českého národa podľa mňa, ale tu na všetci útočia na to, že to nemôže byť, že keď je vláda pravicová, teda lavicová, tak nemôže byť prezident takisto lavicový. No prečo by nemohol? Tak veľmi dobre Pellegrini povedal, však sa pozrite v Čechách. Tam je vláda Petra Fialu pravicová a prezident je takisto pravicový a správa sa. Najradšej by aj premiér, aj s prezidentom, aj s ministerkynou obrany poslala Čechov do boja za koho? Za Ukrajinu? Za ukrajinské? Ani to nie je ani za Ukrajinu. Za koho? Za Spojené štáty americké? Za Brusel? Alebo za likvidáciu Slovanov? Slovan proti Slovanovi bude bojať. Nestačí, že bojujú Ukrajinci s Rusmi, obidva slovanské štáty. Takže proste ja osobne musím to skonštatovať presne tak, ako vy, že som veľmi sklamaný a musím si nechať ešte nejaký čas na to, aby som to vyhodnotil. No ale v každom prípade už toto, čo urobil, nie je dobré. A ešte si musí uvedomiť jednu vec. Ak nedaj Bože vyhrá Korčok, proamerický Korčok, tak jemu bude pripisovaný najvyšší podiel viny, pretože Harabínových 280 000 voličov je dosť veľké číslo na to, aby ovplyvnilo víťaza volieb, prezidentských volieb v sobotu 6. apríla. Takže... Tak, a teďka, pane, a takto sa bude na neho pozerať celé Slovensko. Právě. A teďka sme u toho. Celou tu dobu, minimálne měsíc před volbami, před prvním kolem, když jsem si četl na slovenském tisku preference, tak tam suverenně vedl Petr Pellegrini. A najednou bylo první kolo těch voleb prezidentských a on to sice těsně, ale vyhrál Korčok. Tak jsem si říkal, jak je to možné, to tam ti lidé v těch průzkumech lhali a pak volili opačně, nebo to byli podvody, nebo co v tom bylo, pane Marčeku? No, toto je ďalšia vec, ktorá sa mi nepáči, pretože ja si osobne myslím aj to, že Štefan Harabín mal mať ďaleko vyššie číslo, lebo pred tými 5 rokmi v tej predchádzajúcich prezidentských voľbách v tej kampani toľko Štefan Harabín nepracoval, ako pracoval v tejto volebnej kampani. Ja si myslím, že v podstate celých tých 5 rokov od tých minulých volieb pracoval na tom, aby on nemal iný cieľ, ako sa stať prezidentom po 5 rokov. A vtedy získal pri minimálnej kampanii 15%,
A teraz mal 11,90, tak 12%, 11,79%, čo činilo 260 885 voličov. A teraz si zoberte, že títo voliči sa môžu zachovať, keďže im Harabin jasne nepovedal, choďte voliť Petra Pellegriniho, môže čas prejsť z nich aj ku Korčokovi, to je prvá vec, ale neprídu k Pellegrinimu, čo predtým v tých prieskumoch sa odzrkadlovalo tak, že keby do druhého kola postúpil Pellegrini s Korčokom, tak sa rátalo jasne, že podpora, ktorá išla k Harabinovi, by prešla k Petrovi Pellegrinimu. Ak sa tak nestane, tak skutočne sa bude musieť táto chyba pripisovať Štefanovi Harabinovi. Ale keďže hovoríme aj o celkovo o tých čudných voľbách opäť, čo sme sa už neraz spolu bavili, že tie voľby nejakým zázračným spôsobom vyhrávajú ani nie favoriti, ale tí, ktorí boli na druhých miestach, však jak, keď v prezidentských voľbách aj až keď bol Babiš s Petrom Pavlom, alebo napríklad v Rakúsku, kde vyhral prezident, ktorý bol ešte v tú noc volebnú bol ďaleko za tým pronárodným kandidátom a za jednu noc a na druhý deň po ščítaní lístkov, ktoré prišli zo zahraničia, vyhral nakoniec tento prezident, ktorý momentálne je, ktorý nebol pronárodný. Čiže, a to nehovorím o voľbách Bidena s Trumpom, kde tiež za noc stali také výsledky, že v niektorých štátoch viedol Trump o 3-4% a nakoniec to bolo večer a ráno prehral o 3-4%, čiže keď uvedeme súčet minus plus, tak je to 7-8%. Čiže oni musia mať nejaký software a tie softvery, tú kontrolu tých softverov robí ESET, ktorá je svetová firma, čo má sídlo na Slovensku. Sú slovenskí majiteľia, slovensko-americkí. A ja neviem, čo si mám mysleť o tom, mám tu tie štatistiky. Keď bolo na Slovensku teraz v tom prvom kole ščítaných 96,83% hlasov, tak Peter Pellegrini mal 576 999 hlasov a Ivan Korčok mal 552 681. To znamená, že vyhrával Pellegrini celkom slušne o nejakých 50 000, ale a to bolo pri 96,83% sečtených okrsku volebních. A chýbalo už len necelých 3,17% a pri ščítaní následne pri ščítaní 99,71%. Čiže keď to zoberete, že 68,83, to je ako 96,80 a 99,71, čiže to je ako 80, tak po ščítaní 2% už boli stavy následovné. Pellegrini 824 426, ale Korčok 931 688. Čiže keďže dáme, že Korčok mal pri 97% 552 651 a pri 99,7% mal Korčok už 931 688. To mi chce niekto povedať, že 400 000 hlasov, čo je skoro polovica, mu prišla pri rozdieli necelých 3% alebo 2% aj 20%. Proste toto mi nejde do hlavy. Ano, protože oni to tvrdí, taky jsem si přečetl, že ty nejdřív se sečítají ty malé okrsky a vždycky ale to hned vám skočím do reči. Však, ale to by nebylo pri 96,83%. No právě. No, a 99,71. To velké města tu nemůžu být v 2%. To je nezmysel. No, já nevím, jak se to... Já jsem si přečetl někde, že vítězství Korčoka zapříčinili hlasy ze zahraničí, především ze Spojených států. Já nevím, kolik... No, tam... už tu máme další.
velký otazník, další velký otazník. A to jsem si přečetl na vašem tisku. No a keď zobereme ještě, ano, to je například jedna, že zahraničné hlasy a zoberte, že ale ako ich mohli tie zahraničné hlasy dať, keďže platili len hlasy, ktoré boli vhodené do urny na území Slovenska? No, ja práve neviem, ja myslím, že ty... Lebo vypravili niekoľko autobusov a vlakov do Čiech, odkiaľ slovenskí študenti v deň volieb, alebo deň predtým, alebo večer predtým, prichádzali domov na voľby, odvolili a potom v nedeľu išli domov. Chápete? Jo. Čiže jaké zahraničné hlasy? Odkiaľ sa to zobralo? Kde to, ako prišli tie hlasy? Alebo tí ľudia prileteli na lietadlách, vystúpili z lietadla, išli odvoliť, sadli do lietadla, leteli naspäť do Ameriky? Pane Marčeku, vy tam nemáte ve volebním zákonu, že môžou volit na ambasádách v zahraničí, kto hodí do UN? No, pokiaľ ja viem, tak v týchto voľbách však inak by nehnali tých študentov na Slovenskom, v Čiech, tak by išli na ambasádu voliť, nie? No práve no. Mohlo by byť v dvoch veľkých mestách, však konzulát eventuálne môže byť v Brne a dajme tomu v Prahe. Tak tam mohli ísť a nemuseli ísť domov voliť. Tak proto ja som si prečetl, že to rozhodli hlasy Slováku ze Spojených států, tak to se sem asi přiletěla, já nevím, celá flotila letadel, nebo jak to bylo? Je to podivný, je to podivný. No, celé je to velmi čudné a preto já hovorím stále, že mali bychom skutečně prejsť k tomu ručnému ščítávání hlasov, žádné počítače, až v těch záverečných fázách se to může po sčítaní, viete, že tie miestne volebné miestnosti sa odošľú okresným, okresné sa sčítajú krajským a ano, krajské ano. Sa sčítajú a odnesú sa do ústrednej vojenskej. Však je 8 krajov, čiže 8 výsledkov sú v 8 krajov, neviem, koľko máte vy v Čechách, ale... 13. Ale, koľko, 12? 13. 13. No, pretože máme 12 krajú a... Aj to je realizovateľné, keď to tak zoberieme. No nebude to hotové o 3 hodiny, alebo o 5, aj tak im to trvá veľmi dlho a ešte s pauzami, lebo vždy je záhadne nejaká pauza. Aj teraz bola polhodinová pauza. A predlžili ju o pol hodiny, len kvôli tomu, že niekto, niekde v nejaký človek, ktorý dozeral vo volebnej komisii alebo sedel vo volebnej komisii, mu prišlo zle a odišiel a musel byť niekým nahradený alebo už nebol nahradený, ale že bolo jedného menej a preto dali moratórium o pol hodiny predĺžili. No čo to je za hlúposť? Rozumiete? Takže neuzatvárali sa volebné miestnosti 22, ale 22:30 kvôli jednému človeku, ktorému prišlo nevoľno. Taký podivný, presne tak. Rozumiete, pol hodiny máte na to, aby niekto niečo urobil, spracoval. Ja tak. Nehovorím, že to tak je na 100%, ale je tu toľko podivuhodných okolností, že človek aj keby bol akokoľvek dôverčivý, tak musí zapochybovať. Další věc, teďka se tam opravdu rozhoduje o tom, zdali bude prezident házet vidle vládě. A jestliže prezident hází vládě vidle do její práce, tak to není dobrý. A právě proto oni dělají všichni ty globalisti, liberálové, tak dělají všechno proto, aby zvolili Korčoka. Ale co pak Slováci si nepamatují, co to je Korčok zač? Já si myslím, že to je 70% obyvatelstva, co je zač. Je to jeden prezliekač kabátov, keď to slušně povím, prezliekač kabátov. Jinak by som kľudne mohol povedať politická prostitutka. Lebo začal u Mečiara, potom bol u Dzurindu minister, alebo na ministerstve, potom bol u Fica, teraz bol v PSK, z PSK progresívneho Slovenska, nie, zo Sasky odišiel a podporovala ho, alebo teda navrhlo progresívne Slovensko, čiže tento človek za
20 rokov svojho života vymenil, alebo 30, teda keď zobereme od 90. rokov a nebol od začiatku politiky, tak za 25 rokov vymenil, ja neviem, 6 politických strán. Áno, ale presne. Najviac mu dalo asi istoty to posledného pôsobenie, keď bol veľvyslancom u Fica, si vyprosil veľvyslanca z Spojených štátov amerických a vrátil sa odtiaľ ako dobre vyškolený, hodný hoch, ktorý urobí všechno, čo mu řekne pani veľvyslankyňa alebo dementný Biden. Myslíte si, zkuste si zatipovať, jak myslíte, že ty volby dopadnou. Já chci věřit, pořád chci věřit tomu, že když Slováci měli skvělý selský rozum při volbě premiéra nebo do parlamentu, takže by ho měli osvědčit i teď, protože pokud si zvolí Korčoka, tak ten bude mnohem horší než Čaputová, protože je mnohem nebezpečnější. Čaputová byla naivní, že jo? Ta jenom kvákala to, co jim řekli. Ale tenhle ten je nebezpečnější. A navíc je hodně vyškolený z těch Spojených států. Jasné. Čaputová byla hlupa dora, alebo jako to nazvat slušně, aby jsem zase nějak moc neurazil. Ale už se nedá ani urazit, lebo to, co se jej hovorí, že jadernica alebo hufnica Zuzana alebo odpadová královna, tak to všetko sedí na ňu a to bola dievčina, ktorú vytiahli z Pezinku a aj celá jej práca, aj doktorát, aj všetko je veľmi spochybňované, ale proste tak, jak z Kisku automechanika v Spojených štátoch amerických urobili prezidenta, tak urobili aj z jednej koncipientky, ktorá bola predtým v Amnesty, alebo kde to bola, v nejakej takejto šorošovej organizácii robila právničku a proste ju vycibrili. Ale to hovoríte správne, že Korčok je proste vyškolený tvrdý agent a ešte aj tak trocha nepričetný. Keď sa pozriete na to, on má ešte horší pohľad, jak Petr Pavel. Áno, to má, áno. On vyzerá na takého polopsychopata schopného vraždiť, alebo by som ho prirovnal ku Goebbelsovi, alebo proste to je človek, ktorý predtým tvrdil, že treba na Ukrajinu všetko, keď bude treba aj, však my sme sa odzbrojili vlastne, Slovensko sa odzbrojilo a on s tým veľmi súhlasil, kvitoval to a on by bol podľa mňa schopný poslať aj slovenských vojakov bojovať za Ukrajinu, lebo to nie je za Ukrajinu, to nie je za Spojené štáty ani za Európsku úniu, ale to je boj, aby nás nenapadli. To by bola obranná vojna. My by sme poslali svojich vojakov, tak ako vy, Češi, do boja proti zlému škaredému Rusovi len preto, aby sme si ochránili svoje krajiny. A to, že tam budú zomierať ukrajinskí, slovenskí, českí a ďalší vojaci, Slovania mimochodom, tých najviac chcú nahnať, Poliaci a podobne, tak to je všetko v poriadku. Ale že tam zomierajú aj Rusi, ktorí vlastne, dneska mal Fico jednu excelentnú reč, ja vám doporučujem si ju nájsť na internete a ja som ju dal na môj Telegram, Peter Marček spravodajstvo, tak si to pozrite, kde hovorí presne o tom, čo sa deje v Európe, čo sa deje v Čechách. Aj krásne spomenul vašeho prezidenta, ex-prezidenta pána Zemana, ktorý mal prísť, ale vzhľadom k jeho zdravotnému stavu, však ho len teraz pustili z nemocnice, tak nemohol prísť, ale mal tesne pred Slavinom, mal náš pán premiér Robert Fico s ním hovor a pán premiér to aj spomenul, že pán Zeman nám praje všetko najlepšie k dňu oslobodenia Bratislavy a tak ďalej, ale zároveň nám drží palce, aby sme si správne vybrali v prezidentských voľbách, aby to nedopadlo ako v Čechách. Takže excelentný prejav aj náš pán premiér, aj veľmi dobrý prejav mal aj pán ruský veľvyslanec na Slovensku, pán Bračikov. A mne sa páči to, že už ľudia mohli slobodne prísť. Neskákali nám tam žiadni Ukrajinci s vlajkami, nerobili tam
bordel. Ja som dneska mal tú možnosť urobiť dokonca rozhovor s pánom premiérom Ficom aj s pánom Bračikovom, veľvyslancom, pretože som zastupoval nejaké tie ruské médiá. Poprosil ma kamarát, či by som neurobil rozhovory, a pán premiér, vzhľadom k tomu, že sa poznáme, že ja poznám vlastne ako poslanec, bývalý poslanec Národnej rady, samozrejme všetkých týchto našich ústavných činiteľov, ako poznám aj Andreja Danka, tak som urobil rozhovory s pánom premiérom Ficom, urobil som rozhovor s Ľubom Blahom, podpredsedom parlamentu, urobil som rozhovor s Kaliňákom mladším, urobil som rozhovor s pánom veľvyslancom excelenciou Bračikovom, dokonca s Janom Čarnogórským, bývalým premiérom, a dokonca som dal možnosť sa vyjadriť aj bývalému predsedovi komunistickej strany Slovenska, pánovi Ševcovi. Takže dneska bol veľmi zaujímavý, krásny deň na Slavine. Naša vláda s premiérom prišla o 14. hodine a do obeda tam bol zväz protifašistických bojovníkov a taktiež tam prišli konečne opäť noční vlci, čo im hovorili, šéf Jozef Hambalek sa dostal na zoznam zoznam ľudí, ktorí nemali vstúpiť do Európy a pritom bol občanom Európskej únie. Sankčný zoznam, viete. Takže ten človek bol 2,5 roka na sankčnom zozname len za to, že bol šéf nočných vlkov Európa, a chodili raz do roka cestu od Stalingradu až po Berlín. No a samozrejme postupne každým rokom pribúdali tie problémy, polienka im házali do rúk, aby nemohli túto cestu absolvovať. Takzvanú víťaznú cestu. Porážka fašizmu, preboha, však to všetci, či Slováci, či Česici, celá Európa by si mala vážiť tie položené životy, ktoré položila Červená armáda. Nechcem hovoriť, že to boli len Rusi, lebo tam boli aj Bielorusi, aj Kazaši, aj Uzbeci, dokonca aj Rumuni a samozrejme aj Ukrajinci. Aj tých netreba z toho vyňať. Ale tu je jeden historický moment, že nebyť toho, tak my žijeme v akom zriadení, keby vyhral fašizmus a keby bola arijská rasa pri moci. Viete, to si nikto neuvedomuje. A vy v Čechách, ja dneska som sa, lebo boli tam aj niektorí chlapci na motorkách medzi nočnými vlkmi z Čech, a ja hovorím, a vy prečo si už neurobíte ten poriadok, že nepôjdete do tých dôrazne, do tých ulic a nevyžiadate si tie predčasné voľby? A on mi hovorí, ten môj priateľ Štech, že ono to není také jednoduché. A to dobre, že vás mám na linke, lebo vy ste človek znali vašej ústavy aj zákonov, že vraj keď by aj boli predčasné voľby, že tie predčasné voľby musí odsúhlasiť parlament? U nás to je tak, že předčasné volby můžou být, pokud se premiér podá demisi a s ním celá vláda. Pak prezident může vyhlásit předčasné volby a ta vláda by mohla dovládnout v demisi. Jo, ale tady už jsme viděli různý případy, že premiér Sobotka podával demisi a prezident Zeman mu řekl, že aby padla vláda tedy, a prezident Zeman mu řekl, ne, to padnete jenom vy, jenom premiér, ale vláda bude dál. Takže u nás se na tu ústavu v podstatě dneska v poslední době kašle. Ale já jsem chtěl jenom připomenout, vy máte dneska na Slovensku výročí osvobození od nacistů, že jo? Osvobodenie Bratislavy. Osvobodenie Bratislavy. Přesně ano. Tak. Mě to preto zajímá. Preto to boli dneska na Slavíne a preto tam boli tieto pietné akcie. Pane Marčeku, já si pamatuju, že my jsme se v loni obavili, že jste s tím měl veliké problémy.
Takže teďka po změně vlády už se změnily poměry, že už vás tam nikdo nenahání. No to je právě to, co jsem hned na začátku povedal, jak jsem začal o této akci rozprávat, že jsme tam mohli slobodně prísť, bez obmedzení. Já jsem si dokonca do obeda si ho objednali zväz protifašistických bojovníkov. Já jsem si ho zabezpečil od 12, oni mali do 12 a od 12 do 19, aby jsme neumožnili tým liberálom a tým našim progresívnym nacistom, ja ich budem tak nazývať stále, aby nám tam robili nejaký neporiadok a bordel. Môže sa prísť kdokoľvek pozrieť, ale musia rešpektovať organizátorov, čo povedia. A dneska bola ozaj súčinná ako polícia, tak aj ochrana ústavných činiteľov, aj mestská polícia, teda aj štátna polícia. Takže to bolo v absolútnom kľude, keď si to porovnám s minulým rokom, predminulým, posledné 3 roky to bola živá katastrofa. Tam sme sa pomaly, sme očakávali, že sa pobijeme s tými progresívčami, čo prišli s ukrajinskými vlajkami a prišli tam nie, že uctiť si pamiatku, ale kaziť tú spomienkovú akciu, ten pietný akt. A tento raz tam bola komplet, skoro celá vláda bez pár ministrov. Boli tam niektorí poslanci Národnej rady, boli tam veľvyslanci. Samozrejme, že ukrajinský veľvyslanec neprišiel. Samozrejme, že neprišiel veľvyslanec Spojených štátov amerických, ani Nemecka, ani Francúzska, ani Veľkej Británie. Proste z týchto štátov EÚ neprišiel nikto z veľvyslancov. Čo je teda, tiež pán premiér to spomenul aj viacerí rečníci, keď som robil s nimi rozhovory, že je to smutné, že my oslavujeme vlastne víťazstvo nad fašizmom a tie ostatné krajiny z Európskej únie na to kašľú. Proste oni neprídu pogratulovať slovenskému národu k tomu, že Bratislava bola napríklad oslobodená. Nie, to ich nezaujíma. Oni, no a preto som aj občas dal takú otázku, že či táto situácia, ktorá je dnes na Ukrajine, nepripomína troška ten koniec alebo ten boj ku koncu druhej svetovej vojny, keď sa bojovalo proti skutočným nacistom a nacizmu, lebo ten podľa mňa na 100%, čo dokazovali tie pluky Azov a ďalšie banderovci, tí tam normálne videli sme vojenskú prehliadku s hakovými krížmi a na ukrajinských vlajkách takisto ten znak nacistov. Proste to, keď si budeme malovať pred seba nejakú Ukrajinu bojujúcu za svoje územie a neotvoríme si správnu dioptriu, že videli sme tam tie laboratória, kde sa vyrábali rôzne vírusy na Ukrajine pod Azovstalom, alebo tie pluky, ktoré boli vytvorené vyslovene z tých nacistických vojakov, kde si uctievajú, kde si bol Zelenský uctiť a vyznamenať nacistu ukrajinského žijúceho v Kanade, tak prečo my nezačneme hovoriť pravdu? A to musíme začať od médií. Tak ja pevne verím, že aj u nás už ten boj o slovenskú televíziu, čiže RTVS, a myslím, že určité zmeny už prišli aj v Markíze, ktorá je vlastne súčasťou Novy, alebo sú spolu v jednom balíku. Aj tam je začína cítiť. Tak Markíza, ktorá bola vyslovene proamerická, redaktori, ktorí v nej vystupujú v spravodajských reláciách, zrazu narýchlo pred mesiacom vytvorili odbory americkej televízii, odbory. No tak nie je tu niečo čudné tiež, niečo tu nezapácha. Čoho sa boja tí americkí spravodajcovia alebo tí šíriči nepravdy? Že tam prišiel nový majiteľ a že ich vykopne jak špinavé prádlo, keď budú klamať? Viete? A toto je u nás aj v štátnej televízii, takisto ako u vás, lebo keď pozerám to
ČT, tak niekedy sa mi mozog pozastavuje. A to nehovorím o tých ostatných súkromných, ešte tá Prima ako tak niekedy, ale proste treba začať, keď chceme dokázať zmenu, urobiť zmenu, tak musíme začať všetkým. Ale v prvom rade siedmo veľmocová, to sú médiá. Potom ďalej školstvo, potom urobiť všetko v prospech ľudí, tak jak to robí teraz Robert Fico. Zdravotníctvo, zvýšenie dôchodkov, proste tie sociálne veci, aby mali matky lepšie podmienky pri výchove detí, aby bola dlhšia materská, aby dôchodcovia mali dôstojnú starobu. Tak toto sa u nás všetko postupne deje. A táto banda liberálna, nacistická a progresívna nám tu samozrejme sa snaží hádzať polená pod nohy, ale zatiaľ môžem povedať, že napriek tomu, že títo progresívne americké síly, nechcem použiť prostý výraz, robia tie protesty pravidelne teraz pred úradom vlády a hneď, čo je zaujímavé, hneď do začiatku ešte vláda nemala ani 100 dní a už progresívne Slovensko robilo najväčšie protesty pred úradom vlády. Viete, neveril by som tomu, že to je tak hrozné, keby som nebýval, ja neviem, 200 metrov od úradu vlády a vidím presne na to námestie, sa pozerám, kde sa všetky tie protesty konajú. Však aj ja som robil tie protesty na tom istom námestí, keď tam bol Matovič. Lenže keď tam bol Matovič, tak sme vedeli, prečo to robíme. Keď nás obmedzili na vychádzaní, uväznili nás v domácnostiach, nedovolili nám navštíviť rodičov, kto sa nedal testovať alebo zaočkovať, nemohol nastúpiť do práce, nemohol cestovať. Proste to boli 3,5 roka teroru, čo bolo u nás. A ja si myslím, že to isté bolo u vás, len vy ste na moje veľké počudovanie oveľa pokojnejší a oveľa viac trpíte, alebo že by vám už tie médiá tak poškodili tú myseľ, nehovorím samozrejme o všetkých, hovorím o tej určitej skupiny, ktorá vládne, že jedna časť zobrala alebo zožrala všetko to, čo im hovorí Fialová vláda po diktáte zo Spojených štátov a EÚ, a druhá, možno ďaleko väčšia, tá časť obyvateľstva z Čiech alebo Česka má strach. Je len zo pár odvážlivcov, ako ten plukovník Obrdel, alebo zo pár tam máte takisto pronárodne orientovaných, ktorí sa neboja hovoriť a organizujú aj tie protesty, ale tí jednotlivci, ktorých je, ja poviem, veľké číslo, že 100, to neurobia bez národa. Bez vás to neurobia. Ja som dneska bol s tým môjim kameramanom opäť na Slavine, aj sme robili tie videá aj pre ruskú televíziu, aj pre naše alternatívne médiá, a môžem vám povedať, že mi hovorí, že vieš, koľka to je toto už vysielanie, ktoré robíme spolu, že 146. mi povedal. To znamená, že 146 krát sme robili rôzne zhromaždenia, protesty a tak ďalej za posledných 4,5-5 rokov. A keď to nebudete robiť vy, a keď nebudú fungovať tak alternatívne médiá, ako napríklad vy fungujete, Slobodné rádio, alebo ďalšie slobodné vysielače, a keď sa k vám nepridá ten národ, tak budete trpeť do konca, do tých volieb. A to už dovtedy môžete byť tak zmanipulovaní, že nepríde iná vláda, len tá istá alebo podobná, ako máte teraz. Přesně tak, toho ja sa taky obávam. Ale tak, vraťme sa, pane Marčeku, k tomu prezidentské voľbie. No. Když začala vládnout Čaputová, tak veľmi rychle se proti Robertu Ficovi, ktorý byl premiérem tehdy, tak se udělal komplot, byla tam aféra Kuciák, byly tam protesty, a premiér Fico v podstatě rezignoval a odstoupil. Jestliže to vyhraje Korčok, nedá se čekat něco podobného? Neříkám, že by zrovna byl tady nové a nová vražda žákoho nějakého nastrčeného novináře, ale nedá se čekat, že by byl stejný scénář. Bude tady pronárodní premiér, pronárodní vláda,
jako byl předtím, pronárodní. Parlament a protinárodní prezident, podporovaný neziskovkama a samozřejmě zahraničníma rozvědkama, tak neobáváte se toho, že pokud by vyhrál Korčok, že by se tento scénář mohl opakovat? Já se toho velmi obávám a jsem přesvědčený, že toto aj urobí. Či to bude formou vraždy alebo něčeho jiného, ale však MI6, CIA a ďalšie spravodajské služby, Mossad a ja neviem čo všetko možné, sú schopné zorganizovať tak, ako v iných krajinách na svete, nielen Európe, ale však sa pozrieme, čo sa pokúšali v Bielorusku, čo sa im podarilo na Ukrajine, čo sa im podarilo v mnohých krajinách Afriky alebo Ázie. Proste oni si robia, čo chcú. Myslím teraz na Spojené štáty americké. A za vydatnej pomoci samozrejme NATO, armády Spojených štátov amerických. A tu môže čokoľvek prísť, a keď už Korčok v niektorých momentoch sa prekecol, preriekol a povedal, že on by mohol odobrať právomoci premiéra pri vrcholových jednania v OSN alebo v Európskej únii alebo v NATO. Áno, rozumiete? Áno, áno. Ja si predstavte, že takýto bezcharakterný človek, za akého ja považujem pána Korčoka, aj to pán mi išlo ťažko z úst, toho Američana Korčoka, tak on je schopný to urobiť. Hoci teraz vo včerajšej poslednej relácii súboji medzi Pellegrinim a Korčokom jasne už deklaroval, že on v žiadnom prípade by nič také neurobil, ale toto nám hovorila aj Zuzana Čaputová a predtým aj Andrej Kiska. Mm-hmm. A Zuzana Čaputová urobila to, čo dnes si nedovolil asi žiaden prezident. Ignorovať dvakrát referendum. Áno. To je proste najvyššia ústavná forma, ktorú musí každý prezident prijať. Ale nie, ona spolu už s ústavným súdom zmeneným v ich prospech, v ich čísla, s tým ústavným súdom dokázali strašne veľa. A to by dokázal aj teraz Ivan Korčok. Takisto by s ústavným súdom a s jeho právomocami, ktoré môže využiť, napriek tomu, že je to neobvyklé, aby si tieto právomoci zobral na seba, tak potom sa musí stať to, že na tých námestiach, čo teraz chodia tí progresívci a liberáli a nacisti a neviem kto všetko, za pomoci možno aj ukrajinských prisťahovalcov alebo imigrantov, sa môže stať, že začneme a budeme my musieť vlastným telom chrániť nielen túto vládu, ale aj konečne to uvoľnenie, ktoré nastalo, keď vláda začala robiť konečne pre svoj národ, pre svojich ľudí. Áno, toto sa môže veľmi rýchlo po prezidentských voľbách, ak vyhrá Korčok a ak si to slovenský národ neuvedomí, môže sa to stať. Ale ja som presvedčený o tom a pevne verím, že ten slovenský národ, keď príde v čo najhojnejšom počte, tak nemôžu nás títo progresívni, liberálni americkí voliči v žiadnom prípade prekonať, lebo ten Pellegrini tam bude mať stále minimálne aj pri falšovaní, keby aj ESET rovno chcel niečo zmanipulovať, nemôže o viac ako podľa mňa viac nemôžu odobrať Pellegrinimu tak, že vyhrá len nejakým 3 alebo 5-percentným náskokom, ale keby to bolo poctivo sčítavané a merané, tak musí vyhrať aj s 10% náskokom, keď neviac. Já právě mám z toho sčítání taky strach, protože, abych se vám přiznal, tak ve všech volbách za posledních, já nevím, 8-10 let, tak byly podivnosti. Jo? U nás, u vás, ve světě byly podivnosti. A proto už mě zarazilo to, že vyhrál Korčok, když ten měl o 20% menší preference. A obávám se, protože se říká, že prezidenty si nevolí lidi,
ale jsou ustavovány, ustavováni prezidenti a prezidentky, jsou ustavováni lidmi ze zadu Deep Statem, těmi globalizátory, těmi, co tahají za provázky. A samozřejmě, já to vidím tady u nás, ty liberálové a progresivci, ty jsou úplně šílení z představy, že by vyhrál Pellegrini a mohl by jít s vládou Roberta Fica ve stejné linii. Oni tady píšou, že by to bylo konec Slovenska. A co máte v Čechách? Konec Čech. Ano, to ano. Máte konec Čech, ale my si to ubraníme. Ja som presvedčený. Áno, dobre rozmýšľate. To všetko sa môže... Ale ja stále hovorím, že títo českí Fialovia a Petrovia Pavlovia a Černochové a tak ďalej, však to sú šílenci. Tí patria na psychiatriu, tí patria do basy, do väzenia, lebo oni likvidujú český národ. A je len otázka času, kedy sa Češi natoľko zobudia, že im bude jedno, či budú mať nejaké stíhanie, alebo, lebo postupne prídete o všetko. Vy prídete o životné minimum, vy prídete o to, aby ste mohli kľudne žiť, dožiť. A mladé generácie, no keď im to bude vyhovovať, že budú študovať rôzne školy, ktoré už nebudú mať ani zďaleka takú úroveň a postrek, to je ich snaha, aby bol čím blbší národ, aj tie vysoké školy, to vyučovanie, aby sa tá kvalita toho, tej materie naštudovanej zmenšovala, aby stredné a základné školy mali úplne iný druh vyučovania, rôzne praktiky zavádzajú, zabijajú nás tie mobily, počítače, internet. A čo ešte bude, keď začína fungovať u nás v školách, už preberujú, že umelá inteligencia začína písať slohové práce a podobne. Lebo tie decká sa to veľmi rýchlo, tí študenti naučia, ako pracovať s umelou inteligenciou. A my sa dopracujeme, nie my teraz, my, naša generácia, vaša a moja, ale generácia tých našich detí a vnúkov, že oni na to načisto zblbnú. To IQ, ja neviem, priemerné, poviem, zo 130 klesne, alebo zo 120 klesne na 80. A ešte teraz si zoberte tú ich hru, že sa tam spárujú s tými imigrantami, čo prídu z Afriky. Tak, jak to majú teraz, vidíte, v Nemecku, v Rakúsku, v Veľkej Británii, vo Francúzsku, v Belgicku, v Holandsku. Holandsku už jak sa prebudili, už nechcú imigrantov, nechcú nič, už si to uvedomujú. To isté v Nemecku. V Nemecku vedie AfD, to je pronárodná strana, ktorá rozmýšľa tak, ako u nás národniari, ako je Slovenská národná strana. Tam je dokonca ten Moravák šéfom, predsedom tej strany, ako sa vám volá, neviem si teraz rýchlo spomenúť, ale... Petr Bystroň. Áno, Bystroň, Petr Bystroň, áno, dokonca sa máme s ním stretnúť aj. Ja som presvedčený o tom, že celá Európa sa tomu postaví, len je to otázka času. A to ešte nevieme, koľko si títo fašisti dovolia voči Rusku. Lebo Rusko už je pekne napálené a povedalo, tohto sa nevzdáme a hotovo. A keď už nejaký Macron priteplali, povie, že treba tam poslať francúzsku armádu, aj keď nie priamo armádu, ale pošlú tam tie ich legie francúzske. Áno, cizineckú legii. Iný druh vojakov. To isté urobí váš Petr Pavel, ktorý je telom aj dušou vojak. Jemu im je to jedno, či sa budú zabíjať ľudia alebo nie. Ale koho je to politika? Za koho my bojujeme? Za čo bojujeme? Za to, aby sa vraždili vzájomne Slovania, aby bola Európa vo vojne, aby tu padali bomby, aby sa zabíjali nielen Európania, ale aj ekonomika. Však všetko sa investuje do vojen. Vidíte, koľko chcú dať do zbrojenia. A teraz, čo zase povedal, že na to bude musieť použiť 50 miliárd na zbrojenie, na nové zbranie na Ukrajinu. Na čo sme my? Však tieto všetky peniaze mohli ísť na dôchodky, na deti, na študent, na zdravotníctvo, na sociálne veci.
a nie na zbrojenie, nie do vojny, ktorá nie je naša. Však ja som dneska povedal aj na tom Slavíne, že vlastne poďakoval som ruskému veľvyslancovi a povedal som, vy bojujete za nás všetkých, za celú slovanskú Európu a bojujete aj hoci o tom nevie celá Európa, za celú Európu. Vy bojujete za tradičnú rodinu a vy bojujete za vieru. Vy zachránite vlastne nielen Európu, ale planetu. Ono, říkám, ta válka není naše, to máte naprostou pravdu, ale ono už se taky začíná i v našem mainstreamu otáčet, ale o tom bychom si, pane Marčeku, řekli až po přestávce, protože to je na větší téma a už tady máme jenom 2 minutky do konce, takže velmi krátce. Jste přesvědčen nebo doufáte, že to Petr Pellegrini vyhraje? Já jsem člověk veriací, verím v pozitivné energie, verím, že moje okolie, moji priatelia, moji známi, všetci hovoria, že idú voliť Petra Pellegriniho. Verím, že aj tí Harabínovi voliči, ktorí nedostali jasný povel, ale príkaz, ale že majú zdravý rozum a pôjdu voliť a zavolajú toho Pellegriniho. Lebo keby sme to dali do takej roviny, že Korčok je Američan a Pellegrini je liberálny sociálny demokrat, tak stále bude lepší liberálny sociálny demokrat ako čistý Američan alebo kľudne vojnoštváč, môžem povedať, alebo človek, ktorý nebude zase pracovať v záujme slovenského národa, ale v záujme nejakého štátu spoza oceánu a Bruselu. Tak, vážení posluchači, to byla první hodinka povídání s panem Petrem Marčekem. Vy můžete psát SMSky už teď na telefon do studia Beta 731 720 756 a my se po přestávce ve 8:45 zase ozveme. Budeme si chvilku ještě povídat, ale budete moci i volat přímo do vysílání. Pane Marčeku, zůstaňte prosím připojený. A ano. Já si vás stáhnu a ve 8:45 se asi uslyšíme, ano? Děkuji pěkně, ano, počkám a těším se. Je po přestávce a já volám pana Petra Marčeka. Slyšíme se, pane Marčeku? Ano, počujeme se, dobrý večer opět. Ještě jednou dobrý večer. Já jsem chtěl ještě před tou přestávkou naznačit jednu věc. Donedávna český mainstream psal o tom, jak ta Ukrajina strašně vítězí. A já jsem si už čekal, kdy se tam objeví článek o tom, že dobili Moskvu. A teďka jsem četl na mainstreamu rozhovor s generálem Andorem Šándorem, který tam jasně řekl, že to je jeden článek, že ono to s tím Ruskem není tak dobré, jak to vypadá, že Rusové dobývají jedno území za druhým. A hlavně pak jsem si přečetl na mainstreamu vyjádření ukrajinských důstojníků frontových, kteří se obávají letní ofenzívy Ruska, protože říkají, že se tomu neubrání. Jo? Takže kdyby se začalo jednat o míru, o nějakém příměří a o nějakém, ať to dopadne, jak to dopadne, mě to je jedno, ale nebylo by to furt lepší, než zabíjet si lidi se navzájem. To jsou statisíce mrtvých na obou stranách. Ano, naprosto s vámi souhlasím. Opět se vrátím k tomu premiérovi Robertovi Ficovi. Dnes to povedal, že celá Evropská unie v podstatě o ničem jinom nehovorí, teda vlády, nie občania Evropské unie, jako o zbrojení, o vyslání vojakov, o vojně. Ano. A je najvyšší čas, iba dvaja premiéry z celej Európskej únie, pardon, už teraz začínajú aj Holandania troška, Rakúšania, začínajú cúvať, ale v podstate okrem dôrazne o miery začína hovoriť zatiaľ iba Orbán a Fico. Mm. A tak by bolo dobré a tak by sme potrebovali, aby bol dobrý český premiér, ktorý by sa pridal k tomu. Poliaci a Rusi mali odjakživa spory, ale aj tam je časť obyvateľstva, ktorá je proti vojne samozrejme a nechcú, aby išli do vojny a nechcú zomierať.
Však ja som videl teraz jedno otrasné video, kde do Polska priviezli, tuším, 600 mŕtvol z polskej armády, čo tam boli bojovať, akože dobrovoľníci, áno, áno. Ale to je len o smrti. A ja som presvedčený o tom, že celá Európa, či sú to Nemci, či sú to Francúzi, či sú to Taliani, oni nemajú chodiť bojovať tak, ako sme to už v dnešnej relácii spomenuli, zomierať za cudzú vec. My sme schopní zobrať svoje zbranie do ruky, keď si chránime svoju krajinu. Ale nie byť agresorom. My nie sme na to naučení. To máte to isté, ako keď v Amerike je to úplne prirodzené. 64 alebo 66 vojen, koľko v svojej histórii Spojených štátov vyvolali. To je jedno, či to bol Irák, Afganistán, Sýria. Proste nespočetné množstvo vojen a vojenských konfliktov, pre nich je vojna akási samozrejmosť. Aj vysielanie amerických vojakov do rôznych krajín sveta, asi to v Amerike prípada ako normálne, ale tiež už majú toho dosť. Kto chce vojnu? Kto chce, aby jeho deti a vnúčata a budúce generácie žili v nejakej neistote? Preto to jeden normálny človek nemôže takto rozmýšľať. Takisto, jak nemôže rozmýšľať nad tým, že budú zrovnoprávnené manželstva jedného pohlavia. Alebo všetky tie nezmysly s ekológiou. Aha. Planeta sa vždy vedela vysporiadať so svojím ovzduším a s únikom do ovzdušia rôznych škodlivín, ktoré by mali pokaziť. Vždy sa planeta vysporiadala s tým. A tí ľudia, ktorí hovoria, áno, taká vojna je potrebná, lebo je nás 8 miliárd a podobne, sú aj takí, že na čo nás je, však Bill Gates sám povedal, že 8 miliárd je, môže stačila by 1 miliarda. Oni nie len tak rozmýšľajú, ale oni aj tak konajú. Len čím sa otvorenejšie o tej vojne a o tých vojenských konfliktov hovorí, tým sa to zdá tým našim ľuďom, obyvateľom jednotlivých krajín alebo planety, úplne samozrejme, že je nejaká vojna tam, to je jedno, či v pásme Gazy zumierajú deti, ženy a nevinní obyvateľia civilní. Oni proste sa rozhodli, že to pásmo Gazy, tam je aj nejaká ropa a všetko, že dobijú, vyčistia od pôvodných obyvateľov a zoberú si to územie pre seba. A kto bráni Izraelu v tom, aby takto útočil, aby robil takúto vojnu? Zase nejaké nafingované dvojičky alebo nejaký útok na nejaký koncert. Však to sú podľa mňa všetko totálne nezmysly. To sú len, alebo smrť Kuciaka, novinára, to sú len dôvody na to, aby mohli urobiť agresiu. Alebo výroba atomových zbraní v Iraku, keď zabili Sadama. Proste všetci vieme, že takto je. História to dokazuje. To, čo sa deje, smeruje k tomu istému a cez to všetko všetci spokojne sedíme doma, lebo povieme si, že nás sa to netýka. Zatím. Ale kedy? Zatím, áno. Ale potom príde ten čas, keď prvá raketka padne. Však Česko to má tak v Rusku nahnuté, však Putin sa o tom vyjadril a jeho hovorcovia aj proste mnohí poprední politici. To, čo tú štvavú politiku, čo robí vaša ministerka obrany alebo prezident alebo premiér, čo rozpráva, tak ja si myslím, že okrem Macrona nikto nie je tak agresívny ako Češi. Česká vláda, pardon. Áno, áno, česká vláda. Povedal, presne. Česká vláda. A kto si to odskače? Myslíte, že niekto príde z Ruska zastreliť Fialu alebo Černochovu alebo Pavla? Nie. Keď príde ku konfliktu otvorenému, tak budú zase zomierať nevinní Češi. Přesne tak, áno. A Slováci, to je jedno. A prečo? Len preto, že si nevieme urobiť s týmito vojnoštváčmi poriadok. V inom to nie je. Kým? To je presne ak, že s kapelami koža nech skape aj susedovi. Mm-hmm. Alebo susedom, rozumiete? My, kým sa to nás bytosti netýka, tak s tým nič proste nerobíme. Lebo buď sa nás to netýka a kašleme na to, že však čo mne je to jedno, nech aj 10 kozú skape, alebo si povedia, ja sa bojím ísť niečo proti tomu urobiť, lebo môžem
na to doplatiť. No čo? To sú nejaké logické myslenie a uvažovania? Nie. To nie je logické. To je čistý alibizmus, strach a je to obrovské, neviem, ako by som to nazval, to je vlastne genocida samých seba. Pane Marčeku, jdeme na otázky posluchačů. Mám tady velmi zajímavou otázku od naší posluchačky Mileny z Německa. Dobrý večer, pánové a posluchači. Držíme na sobotu moc všechny palce Slovákům. Věříme, že to dobře dopadne. Asi nebudu spát. Otázky. Tak a teďka na ty otázky, pane Marčeku. První otázky, je jich několik. Může ano. Slovenský prezident odvolat svévolně vládu? Nie. Jasná odpověď. Další otázka. Máte na Slovensku také tolik pidi straniček, které kandidují do Evropského parlamentu jako v Čechách? Nebo se tím momentálně nezabýváte? Máme veľa aj takých strán, které nemají šancu se dostat, ale jdu to zkusit. Však ten pokus v podstatě o nic neškodí, nestojí, nic nestojí nikoho, akorát možná nějaká malá kampaň, ale je dosť veľa strán, které jde so svojimi kandidátkami. U nás je na každej kandidátke tuším 15 kandidátov, každá strana môže dať, takže ich je, myslím, že okolo 265, tak nejak to bolo to číslo, nepamätám si ho presne, kandiduje a pritom sa dostane len 15 poslancov do Europarlamentu. Áno, áno, my ich máme 21. Víte, pane Marčeku, ono to je tak, u nás tady v roce 21 při parlamentních volbách volilo ty malé straničky a pěti strany, protože tady kandidovalo přes 22 stran, tak původně 24, ale dvě se jako vzdali, tak 22 stran tam bylo, myslím. A spadlo v podstatě těmhle těm malým stranám 1 170 000 hlasů. Samozřejmě byly to volby parlamentní, takže tam bylo to druhé skrutinium, takže ty hlasy se na mandáty přepočítávaly vítězným stranám. To znamená, nejvíc dostal mandátu Spolu, tedy Fiala. To je tak u nás, to je těž. No a teďka při těch evropských volbách se zase objevily straničky a sdružení, které kandidují a nemají šanci se tam dostat, jenom to rozmělní. A přitom tady jasně bylo řečeno, že například váš europoslanec Uhrík, který je nezařazený, ten je v tom Evropském parlamentu nezařazený, totiž nic nezmůže. I když bys tam zaprvé, tam mají jednou za dva měsíce minutu na projev v tom plenárním zasedání, ale pokud není žádné silné frakci, tak ti jednotliví, kteří se tam i dostanou z těch malých stran, tak nic nezmohou. Jenom to posílí ty liberální demokraty a ty progresivisty. Jak to u vás vnímá Alternativa a vůbec veřejnost? Tohleto množství těch kandidujících. U nás to je taky. Kandiduje jich strašně moc. No, Milan Uhrík nemůže být ani nikde zaradený, protože nikde nepatří. Milan Uhrík je, podle mě, můj názor na něho, větě, je na celou republiku. Mm-hmm. To jsou tvária se jako proruský a pronárodní, ale jsou to skrytí náckovia. To je kooperovali s polskou stranou, chceli vytvoriť Trojmorie, odseknúť Rusko od všetkého. Mohol by som 1000 argumentov povedať, ale teraz nie je téma politických strán, ale taká strana napríklad jak Republika, pevne verím, že nemá šancu sa dostať. Tie malé šance, ja to zase až nevidím až tak tragicky, lebo v celej Európe podľa mňa teraz sa dostanú do Europarlamentu v oveľa väčšom množstve tí pronárodní, ktorí môžu zmeniť alebo prípadne vytvoriť úplne novú frakciu v Europarlamente. A podľa mňa to aj tak bude, ja som presvedčený o tom, lebo aj to zmyšľanie tých socialistov alebo ďalších iných frakcií, ktoré sú tam, budú iné, keď tam vstúpi napríklad zo slovenských 15 poslancov, poviem príklad, 10, ktorí budú tí sociálni alebo pronárodní. V Čechách, neviem si vyhodnotiť teraz tú vašu situáciu, aká je tam,
ale tiež, no ak sa tam dostanú samozrejme a majú prevahu hlasov fialovci alebo tí pravičiari, tak posilnia samozrejme inú frakciu. Ale celkovo, napríklad v Nemecku, tá pani, keď dávala tie otázky, tak určite sleduje, akú popularitu nabrala tá strana AfD. Áno. A práve tá strana môže byť veľmi rozhodujúca v Európskom parlamente. Přesne tak, ona je ve frakcii Identita, Demokracie, ID. No, a teraz, keď si to zoberete, že toto sa stane vo Francúzsku, vo Taliansku, teda Nemecko som už spomenul, k tomu sa pridajú Slováci, k tomu sa pridajú nejakí, dajme tomu, Bulhari a ďalšie iné strany, Poliaci, tak ten pomer tých ľavicových a pravicových sa môže výrazne zmeniť a tým by sa mohla aj zmeniť politika Európskeho parlamentu. Ale to sú len dohady, lebo tam je tiež tá mašinéria veľmi silná. Áno. A korupcia tam funguje takisto veľmi silne, jak aj u nás, takže, alebo u vás. Takže nemusí sa to nejak podariť, ale aj tak si myslím, že pre Európsku úniu najväčším nepriateľom bude jednoznačne BRICS. Áno. A BRICS je systém, ktorý už je v dohľadne, nie že je v nedohľadne, už je v dohľadne. A ja si myslím, že toto volebné obdobie, aj keď sa zvolia a nebudú to úplne ideálne ešte pomery pre národy jednotlivých krajín, ale to bude podľa mňa posledné volebné obdobie v Europarlamente, kedy bude normálne fungovať Europarlament. Podľa mňa, podľa tohto posledného volebného obdobia, to sa nemusí ani dokončiť, dotiahnuť do konca. Všetko závisí od toho, ako dopadne špeciálna akcia na Ukrajine. Nech si to každý názve chce, vojna alebo konflikt. Ale aj to bude veľmi ovplyvní budúcnosť Európskej únie. A druhý moment, ktorý je veľmi vážny, že ten BRICS zmení ekonomickú situáciu vo svete. To znamená, že tá globálna sila sa preniesie z bank ovládaných Rothschildami, Rockefellermi a ďalšími Židmi v Spojených štátoch amerických. Teraz neutočím samozrejme na Židov, ale hovorím o tom, že kto ovláda Svetovú banku a financie, to sa môže preniesť práve na opačný pol a budú o bankovom systéme a ekonomike rozhodovať práve také krajiny, ako je Rusko, Čína, India, Pakistán, poviem prípadne, alebo krajiny, ktoré budú v BRICSe oveľa silnejšie ako krajiny Svetovej banky alebo Svetového poriadku, ktorý teraz držia americkí Židia v rukách. Ona taky nesmie zapomenúť na Afriku. Afrika, no a pardon, tu som zabudol, ale jednoznačne Afrika je proruská. Přesně Čína tak, alebo Rusko. Přesně tak, ano. To je veľmi silný, o to prišli. Veľmi prišli, stratili na tom Francúzi, stratili na tom Nemci, stratili na tom Američania. Afriku stratili z rúk práve títo globalisti dotrajšej svetovej vlády, svetovej moci. A táto Afrika, v podstate prevažná časť, prejde na stranu BRICSu, a to už nehovorím aj o arabských krajinách. Keď také krajiny, však ste videli, jak Putina prijali v Saudskej Arabii alebo, Pane Marčeku, v iných arabských krajinách. Pane Marčeku, máme tady telefon, tak ja ho vemu. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady je u telefonu Jura z Prahy. Ja zdravím pana Hotta a Já jenom mám takovou poznámku věcnou k tomu, k té první hodině. Tam padlo, že teda se ty volby nějak, jako ty výsledky, že se upravujou. Já jako bych strašně nerada, aby právě se nějaký šířily nějaký konspirační teorie tady právě, aby potom naskly Svobodný rádio, že šíří, já nevím co, nějaký dezinformace. Prostě v České republice naposledy bylo možné padělat volby ty, jak se dostala TOP 09, jak udělala ten velký skok, to bylo poslední, kdy ten systém ještě nebyl dotažený do konce. Počítá to PVT, je to vlastně podnik výpočetní techniky, je to součástí staťáku, statistického úřadu.
A nevím teda, jak na Slovensku je to, to funguje, ale v Čechách prostě jediná možnost, jak padělat volby, je, že v té komisi jsou prostě jenom úředníci. Oni tam teda nikdo jiný nechce, jako tam právě strany strašně málo zůstávají lidi. Já chodím za SPD právě. Mm-hmm. Když to tam, tak se to dá prostě pohlídat, já si to vždycky opíšu, ty výsledky potom a zkontroluji si to hned doma, ono do druhého dne je to na, i v té, tam je ještě potom sekce, kde jsou automatizovaně zpracovatelné ty data, tam já to kontroluju. Protože já si myslím, že to právě ty poslední volby, které šly padělat, tak padělali tím způsobem, že jakoby v těch datech, kde, je to, kde se to dá normálně na webu naklikat, tak to prostě jako zobrazili. A pak vlastně třeba někdy v lednu objevili ty výsledky pro to automatizované zpracování. Já myslím, že to prostě podhodili, že udělali jakoby úplně jakoby nový model těch voleb, takže aby to bylo podobný. A pak už nikdo prostě, já zháním někoho, kdo by měl z těch voleb jako ty lístečky opsaný. Nikdo není, prostě v celé republice, nikdo. No. Takže já ještě jednou teda to poslechnu si to v rádiu, všechno zase, ale bych strašně nerad, aby prostě bylo nařčený svobodný rádio, že šíří nějaký konspirace nebo nějaký dezinformace. Ne, my nešíříme nic, to je právo každého hosta říct si svůj názor. Proto to říkám, jako já nevím, jak na Slovensku, jo? Možná na Slovensku je ten systém trošku jiný, třeba to tam nemají ten statistický úřad, jak u nás. Nevím. Nemají početní techniky, já nevím, jak to tam mají, proto říkám, že takhle jedině to jde. A ten Packard, co zpracovával, tak to byly jenom to sčítání těch podpisů pod smlouvu. Prostě ministerstvo to dalo v soukromé firmě. Ale to bylo jenom v případě prezidentských podpisů vůbec. Ano, to už jsme tady říkali, že ten Hewlett Packard nesčítal hlasy, ale podpisy pod těma přihlašovacíma kandidátkama, ano. Ale když teda slovenská firma je ESET, tak je možný, že na Slovensku ESET, to fakt ESET dělá. To dělá. Ano, však právě to je ten problém. ESET je slovensko-americká firma. Já nehovorím, vážený pán, o volbách v Čechách. Já hovorím o poznatkoch našich na Slovensku, ale vidíme to aj všade vo svete. To si vy musíte urobiť poriadok a kontrolovať si to, čo sa stalo napríklad vo voľbách prezidentských v Čechách. Medzi Babišom a Petrom Pavlom. Alebo v Spojených štátoch amerických. Ja mám kopu priateľov v Spojených štátoch amerických, bývalých Slovákov žijúcich, ktorí emigrovali a tí boli veľmi nespokojní s voľbami prezidentskými v Spojených štátoch a tiež hovorili o podvodoch, takže tu sa nebavíme o tom, že by mal nás niekto zahriaknúť a urobiť. My to ťažko aj dokážeme, ale ja nemôžem komentovať vaše české voľby. Ja môžem len povedať to, čo sa u nás stalo a uviedol som konkrétny príklad. A keď mi toto niekto vysvetlí, jak môže skočiť niečo za necelých 2%, tak markantný skoro o 100% väčší nárast hlasov pre pána Korčoka v prvom rade, tak rád si to nechám vysvetliť, ale je to nepochopiteľné a myslím, že pre mnohých ľudí je to nepochopiteľné. Takže, a vy nemáte taký istý v Čechách systém, my máme ESET a ESET odjak živa robil, ten je aj v Amerike, ten je aj vo Francúzsku, ten je aj v Nemecku, ten je aj v Rakúsku, ten je v mnohých krajinách sveta, ja sa čudujem, že nie je ESET aj vo Čechách. U nás to není opravdu, v Čechách to není možný prostě, takže já jsem jako na těch prezidentských volbách byl a přesně ty čísla, co jsme tam posčítali, tak se děli jakoby v tom, ty šly do zpracování, čili tam není možný nic jako udělat. U nás se to dělá tím, že prostě lidi jsou fakt zblblí. Já chodím s místníma sluníčkářama, protože jsem ekolog, nebo takhle jsem byl vždycky jakoby takhle orientovaný a to jsou lidi, kteří dneska jsou většinou na druhé straně jakoby politicky. Tak jo. No. Takže já vám děkuju, nezlobte se teda. A jinak vysvětlil to pan Skalický, jako ten Jan Skalický, ten bývalý ředitel, ten vysvětlil, proč to takhle vychází stejně ve Francii, ty prezidenti u nás a všude. Tam se to dá přečíst na jeho blogu. Tak jo, ještě jednou přeju hezký večer a poslechnu si to v rádiu. Naschledanou. Děkujeme a vám pěkný večer. Tak já nevím, jste tam jasně citoval ty čísla, že to je to podivný, že za necelý 2% sečtených obvodních okrsků vyskočí o 100%. Skoro 100%, jasné.
Tak to nemá logiku, o tom jsem hovoril. Já se nestrám do českých voleb, lebo nemám čísla, nemám podklady, ale tě si nemyslím, ak pán tvrdí a bol v komisiách, že je to v poriadku, alebo pozná ten systém, tak nech je to v poriadku, to musíte vyvedieť, ale u nás má prevažná väčšina ľudí podozrenie s tým, že tie voľby neboli celkom košer, neboli v poriadku. Tak jdeme na další otázku, docela zajímavou. Dobrý večer, pane Marčeku. Komu patří ta slovenská firma, která vyrábí a dodává granáty do českých MRLS RM70 Vampír, které prakticky denně ostřelují civilisty v Belgorodu a občas i na Donbase, když pominu ty naše dobytky, co tomu nehodlají evidentně zabránit, co na to vláda Slovenské republiky? Zdravím, Petr S. Poprvé, na to prvou část otázky bych som odpovedal úplně hněď. Nevím, komu patří. Bohužel nevím ani názov té firmy, že by som to někde pozrel, ale tak na toto nejsem připravený na takovou otázku. A naša vláda jednoznačne deklarovala, že najlepšie by bolo žiadnu muníciu neposielať ani cez Čechy, ani cez iné firmy na Ukrajinu. Ale ak sa tak deje, tak sú to súkromné firmy a oni, tie firmy si môžu, podľa mňa, pokiaľ nevidie striktný zákon, znenie zákona, že žiadna munícia sa nesmie vyrábať, žiadna munícia sa nesmie predávať, tak môžu robiť, čo chcú. A nesúhlasím s tým, samozrejme, že sa vyrábajú u nás a nesúhlasím s tým, že sa predáva. Potom zastavíme všetky výroby všetkých zbraní. To znamená, že najväčším výrobcom zbraní sú práve Spojené štáty americké. A nehovorím, koľko je rôznych závodov, podnikov, ktoré vyrábajú techniku vojenskú po celej Európe a po celom svete. Vrátanie Ruska. A Rusko nie je agresor, Rusko sa musí pripraviť na obranu svojho štátu. Tá vojna, ktorá prebieha, Európska únia, NATO a Spojené štáty americké si nevedomujú jednu vec, tá, čo sa udiala aj počas druhej svetovej vojny, že keď začala Rusko nebolo ešte vyzbrojené, ale všetky závody, ktoré vtedy v Rusku mali, v tých časoch, v tých 30 rokov a tie závody, ktoré vyrábali akékoľvek traktory, autobusy alebo nejakú inú techniku, sa okamžite preorientovali na výrobu zbraní, tankov, obrnených transportérov a podobne, tak podľa mňa to isté prebieha dnes v Ruskej federácii, že tak, ako neboli pripravení na veľkú vojnu, ale tá od 2014 roku, tak si uvedomte, kedy začal konflikt, kedy prišiel Majdan a kedy začala špeciálna akcia v 22. Tak Rusi sú schopní za 3 roky spustiť takú masívnu výrobu zbraní, že môže nastúpiť podľa mňa aj celé NATO. A to už Čína urobila jasné vyhlásenie, že keď napadne niekto Ruskú federáciu, tak Čína sa pridá k Rusku. Takže tu si musia uvedomiť všetci agresori a vojnoštváči, či sú z NATO, z Európskej únie alebo zo Spojených štátov amerických alebo z Nemecka, to je jedno. Všetci si musia uvedomiť, že v prípade napadnutia Ruska, Rusko má dosť veľa silných spojencov. A či to bude v tom BRICSe alebo tie dohody, ktoré majú s jednotlivými štátmi, ale keby to už bolo len Bielorusko, Severná Korea, Čína a podobne, tak a to nehovorím ešte Indii a Iráne a ďalších, tak to by bola veľmi veľká kucapaca a neviem, ako by dopadla táto planeta. Ale aj tak si myslím, že k takejto vojne nepríde a keď niekto bude chcieť vyvolať taký konflikt, určite nepríde, teda myslím s tými jadrovými zbraniami podobne, nepríde zo strany Ruskej federácie, ale príde skôr zo strany NATO. A potom sa prekvapia celé NATO a celé Spojené štáty, akými zbraňami disponuje Ruská federácia, lebo ja to budem opakovať tisíckrát. V roku 71 na Usúri napadla Čína, Sovietský zväz, a vtedy išiel ten vtip, že ruský traktor streľbu opetoval
Čínská armáda vošla do území Sovětského zvězu asi 300 kilometrů. Ale po použití této zbraně Sovětského zvezu ostala pláň, zhorená pláň, zmizli tanky, zmizli ľudia, zmizli tráva, zmizlo všetko. A ja hovorím, že keď mala Ruská federácia v 71. takú zbraň, čo sa môže, aké zbranie, akými zbraniami môže disponovať o 53 rokov. To je jediné, čo by som zdôraznil Fialovi, generálovi Petrovi Pavlovi, Černochovej, všetkým, ktorí rozmýšľajú, nech sa zamyslia nad tým, a to ešte nehovorím, Putin už povedal, že majú pripravenú vesmírnu armádu. Ja, čo chodím do Ruska, čo tak počúvam tých ľudí, tak hovoria o tom, že oni majú satelity, ktoré dokážu zničiť tie satelity vo vesmíre, ktoré tam majú Američania a ďalší. A to hovorím, že najsilnejšiu vesmírnu armádu v Rusku, teda vo vesmíre má práve Rusko a Čína. Američania sú ďaleko za nimi. Tak aj toto by si mali uvedomiť, že tie rakety, ktoré môžu vystreliť zo Spojených štátov a mali by byť namierené, ja neviem, na Ruskú federáciu, tie rakety ani nevyletia. Alebo keď vyletia, tak budú odklonené a padnú možno aj naspäť, odkiaľ by byli vystrelené. Ale to je len taká moja, dajme tomu, nazvime to fantázia. Ale tá fantázia nie je ďaleko od pravdy, lebo keď sa tam o tom hovorí, tak neboli by takí suverejní, keby s takým niečím nedisponovali. A potom však netreba ďaleko chodiť. Treba si zobrať prvú, druhú svetovú vojnu. Koniec. Ako dopadne tretia potom? Buď bude zničená celá planeta, alebo nikto na to škaredu doplatí. Tak ja mám další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se, Pepo? Slyšíme se, dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím pana Slovana, braťa Slovana ze Slovenska, pana Marčika. Dobrý večer. Dobrý večer, pane. Já bych se chtěl vrátit k těm volbám. Jo, souhlasím, pane Marčík, s vámi vrátit se k tomu systému přepočítávání hlasů manuálně. Jo, to stoprocentně. A hlavně u nás v Čechách je potřeba zrušit parlamentní demokracii a vrátit se k přímé demokracii. Nebo vrátit se, to jsem řekl špatně, začít prostě přímou demokracii. Aby se nás ptali, protože oni všichni rozhodují o nás bez nás. A to mě hrozně jako prostě Slovanů a jako Čechoslovo. Já jsem se narodil v Československu. Dneska jsem Čech, ale cítím se Slovanem celý život od narození. A mě hrozně trápí tenhle ta fašistická doba. A musíme se vrátit prostě k nějakým kořenům, k té přímé nějaké demokracii a ne parlamentní. Jo, to podle mě není cesta. A děkuju za to byla i otázka a děkuju za odpověď a přeju dobrou noc. Dobrou noc. A držme spolu. Držme spolu. Určitě, určitě. No, k tomu by som mohol povedať iba toľko, že tí, ktorí ma poznajú, vedia, že som v 2012 aj s mojimi priateľmi, aj s mojim spoluzakladateľom urobil stranu, ktorá sa volala, založil stranu, ktorá sa volala Hlas ľudu. A táto strana práve využívala ten systém, tak bola postavená, že by sa využíval systém priamej demokracie. Mali sme urobený počítačový systém, kde mohol ľubovoľný občan Slovenskej republiky zahlasovať, to bola tá predstava toho fungovania, keby sme sa dostali do parlamentu. Mesačne sa príjma v slovenskom parlamente približne príjma alebo pozmeňuje približne 100 zákonov. Keď zoberiete, že každý, kto by chcel ovplyvniť chod parlamentu alebo aspoň toho politického subjektu, ktorého by volili, by mohli rozhodnúť o tom, ako majú poslanci toho politického subjektu hlasovať. Lebo my sme povedali, ak sa dostaneme do parlamentu a dáte nám hlas,
všetci poslanci za našu stranu budú povinní hlasovať tak, ako rozhodnú ľudia v tej priamej demokracii cez počítač hlasovaní. To znamená, že príde január, je tam 100 zákonov pripravených a ľudia za, s tým, že sa prezentujú cez občiansky preukaz alebo číslo, v tom bolo treba zadať číslo občianskeho preukazu a zaplatiť poplatok za celomesačné hlasovanie 1 euro alebo 1 korunu, to je jedno. Len aby bolo identifikácia, aby sme nemuseli používať peniaze žiadnych oligarchov, nikoho, aby sa mohli zaplatiť z toho fungovanie aparátu stranického a tak ďalej. To znamená, že to by vyšlo do roka, keďže bereme, že 2 mesiace sú prázdniny, tak 10 korún alebo 10 eur za celý rok, čo si myslím, že sú dve kávy, neviem, či u vás ako je to, alebo u nás sú to zhruba dve kávy a jedna minerálka. Takže to by chcel o tej priamej demokracii rozhodovať, by mu to stálo za to. A samozrejme, že keby sa tá strana dostala do parlamentu, potom by dostala samozrejme aj vyšší mandát v ďalších voľbách a už by nebolo treba platiť takéto peniaze, lebo už by dostali od štátu a vtedy by mohlo prísť akejkoľvek zmene, akú si občania prajú, keď povedia, že chceli by sme takýto zákon, tak opäť dajú návrh zákona, my ho spracujeme, predložíme ho do parlamentu, ale najprv predtým, než ho predložíme, dáme hlasovať v tom našom internom stranickom hlasovaní, v tej priamej demokracii, kto je za to, aby takýto zákon naša politická strana predložila v Národnej rade. Ak to prejde medzi ľuďmi v tom priamom hlasovaní, priamej demokracii, tak sa predloží do parlamentu a samozrejme musel by ho schváliť, ak ho neschváli, a my budeme mať len 10%. To je 15 poslancov zo 150, tak to neprejde. Ale ďalšie volebné obdobie, keby boli spokojní tí občania s tým, že volíme tak, ako oni povedia, čiže priamo v demokraciou nás môžu riadiť, tak by sme mali v ďalšom volebnom období nie 10%, ale možno 30 alebo 50. A už by bola zavedená priama demokracia. Ale ľudia to nepochopili. My sme sa do parlamentu proste nedostali napriek tomu, že sme im dali takúto ponuku. Tak ja vemu další dotaz, nebo spíše to není dotaz, to je jenom zdravice. Zdravím oba vážené pány. Velice ráda poslouchám silou pana Marčeka a moc přeji bratrům Slovákům správnou volbu, aby nedopadli s prezidentem jako místním zaprodancem a vlastizrádcem křivopřísežníkem Pavkem. Píše Olga Králová z Dobronína. Tak to si vše přejí, paní Olgo, asi všichni slušní lidé, protože to, co tam měli minulý volební období paní Čaputovou, tak to bylo neštěstí, která dokonce vyznamenala válečného zločince, tak pak se omlouvala, stahovali to. Tak teďka doufám, že tam ten zdravý selský rozum zvítězí. Co, pane Marčeku? Tak já pevně verím, že ano. A paní Čaputová, moja obľúbená, jej prezivka bola Hufnica Zuzana, tak ona skutočne nešla a nerobila, nepracovala pre národ, ale proti národu, čo dokazujú neuskutočnené referenda, teda nie zrealizované. Teda hlasov bolo dostatočne v referende, ale postupila to na ústavný súd a tak ďalej, čiže ona bola škodná pre Slovenskú republiku a ja hovorím, že ja som optimista, aj keď niekedy sa sklamem, ale vyšlo nám to v parlamentných voľbách a preto verím, že to vyjde aj v týchto teraz prezidentských voľbách a že bude zvolený správny prezident. Aspoň pevne verím, že tým správnym prezidentom bude Peter Pellegrini a že kooperácia medzi vládou a prezidentom bude tak, ako u vás medzi zločincami vo vláde a prezidentom v Českej republike. Tak máme tady další dotaz. Dobrý večer. Zdravím hosta ze Slovenska, pana Marčeka. Pane Marčeku, nedávno proběhlo českým tiskem informace o tom, že ministryně kultury Šimečková se velice... Šimkovičová. Tak tady napsáno Šimečková. Šimkovičová
se ztrapnila při angličtině. Proč teda hovoří paní ministryně anglicky, když to neumí? Ptá se posluchač Zdeněk. Víte, to je taká věc asi, že já tu Martinu Šinkovičovu, tu ministerku, poznám osobně velmi dobré a velmi dlouho. Ona hovorí dobré anglicky, ale to, že v OSN alebo v nějakém parlamente alebo na nějaké konferenci povie anglicky nie celkom správně některé slova, ještě neznamená, že nevie anglicky. A nakonec mohla kľudne hovoriť slovensky a museli by to prekladať. Ale devčina neskúsená snažila sa ukázať, že vie anglicky, ale čo je na tom strápnenie pre Boha? Tak keď sa pomýlila v dvoch, troch slovách, to neznamená, že pointa, keby ich zaujímalo ľudí, o čom hovorila, tak by to bolo, pre nikoho by to nebolo trapné. Lenže oni práve tá pointa, ktorú hovorila, o ktorej hovorila o tej veci, to bolo pre nich nepriateľné a hľadali všetko možné na tom, aby ju zosmiešnili. Ale to robia len tí naši slnečkali, liberáli a progresívci. To nerobia a médiá skorumpované. Takže prevažná väčšina ľudí jej zatlieskala a povedala, že dobre, mala odvahu, išla. Poučí sa na budúce, bude hovoriť po slovensky a je to vybavené. Presne tak. Ja bych osobne teda, já bych se tam v životě ani nechtěl dostat, ale já se domnívám, že každý hrdý člověk na svůj národ hovoří svou vlastní řečí. Říkám, když přijedu někam do ciziny, tak se musím s těmi lidmi nějak domluvit. Oni se neučí kvůli mě česky. Jo? Když přijedou cizinci sem, tak by měli umět aspoň trochu něco si říct hospodě o jídlo. A ne, aby jsme tady se mi učili cizími řeči, že nás je málo, to je úplně podstatný, my jsme tady doma. Ale u paní ministryně kultury, ta nenávist je způsobená, pane Marčeku, tím, že ona šlápla na kuří oko neziskovkám. A přesně o to jde. Proto oni ty neziskovky tak žvou. Kroky, které se jim nepáčí, všetkým slnečkarům, všetkým tým, kteří zneužívali peníze z ministerstva kultury na rôzne nezmyselné projekty, rozumiete? Neužívali, keby ste videli niektoré, ona napadla výstavu, kde muž stojací, kde bol obraz vystavený, kde stojací muž, pri ňom kračí druhý muž, ktorý kračí na kolenách a niečo mu drží v rukách, tomu stojacemu. No a keď takýto obraz má byť niekde na výstave v galérii, tak prosím vás pekne, prečo by takú výstavu nezrušila? Tak to je poprvé amorálne, po druhé odporné. A takto sa správala aj k divadlám, ktoré boli, alebo k predstaveniam, ktoré boli absolútne nepriateľné pre normálne rozmýšľajúceho človeka. Ona peniaze, ktoré malo ísť na tieto rôzne mimovládky, na kultúru, dala na opravu strechy reduty, kde sú koncerty. A toto sú kroky, ktoré sa týmto prepáčením LBGTI, aby som nepovedal zase to slovo, ktoré si oni želajú, ale kľudne to môžem povedať, že priteplalím, sa to nepáči, to je samozrejme. Pretože že nemôžu vystavovať svoje takzvané umenie. A to je tragédia. Prišiel tam niekto, sa nebal. Ja ju poznám. Ona robila moderatorku v Markíze. Ja viem. Imigranti tak sa vyjadrila k ním a prišla o miesto, prišla o všetko, lebo povedala generálnemu riaditeľovi, že v žiadnom prípade sa neospravedlní za svoj názor. Tak ju vyhodili. Ona je zásadová a nemení. A v tejto veci viem presne, že pôjde tak, že im to bude veľmi vážne. A veľmi pôjdu po nej. Takže mám tady ešte další otázku. Počkejte jenom, co to... Otázka, ona ta otázka spíše, to je na ty zbraně, zněla tak, že českými a slovenskými zbraněmi se vesele ostřeluje původní území Ruské federace a ještě k tomu civilisté, což je terorismus, na což si západní země, včetně USA, dávají velký pozor. Není to přinejmenším podezřelé, Petr S. Ano, vy jste se ptal, pane Petře, na původ těch zbraní, co na to, ale tady přesně teď se to popsal dobře. Tady je největší svinstvo, že my vesele dodáváme vampíry a Slováci do toho munici,
která je používaná na ostřelování Belgorodu, který je hluboko na území Ruské federace, a na ostřelování civilních cílů na Donbasu. Takže ti naši Petrové, Pavlové, kteří si tady tleskají, jak jsou, pomáhají Ukrajině proti tomu zlému Rusku, tak pomáhají vraždit civilisty. Tak to je. Pane Marčeku, prosím, máme ještě chvilku času. No, ale na to nemůžem nic povedať, je to nechutné. Já si myslím, že slovenská vláda vie, čo robí. Nie všetko sa vždy dá zastaviť hneď tak, ako by si to niekto želal. Myslím, že aj samotná vláda by, ale ja nie som vo vláde, ja nie som ani minister obrany, ani premiér. Ťažko mi na túto otázku odpovedať, ale pevne verím, že sa urobia nejaké kroky, ale viete, keď to tak zobereme, logicky, tie náboje nepredávajú Ukrajincom, predávajú ich do Českej republiky, ktorá ich potom vyváža asi, aspoň si myslím, že to tak je, do Ukrajiny. A používajú sa na ostreľovanie územia, ktoré kedysi ale patrilo Ukrajine a dnes patrí Ruskej federácii. Ale viete, to sú veci, ktoré my tu ťažko v Slobodnom rádiu vyriešime, lebo ja poprvé neviem ani, aká firma to vyrába, už som na to odpovedal raz. A podruhé, neviem ani, či vláda o tom vie, a neviem, ak o tom vie, prečo ju dodáva tej českej firme alebo Ukrajincom, aby obstreľovali Belgorod. To proste ono tam na je, pane Marčeku, neviem odpovedať. Ono tam je ešte jeden fakt. Když Ukrajinci chtěli rakety středního doletu, tak jim Spojené státy, kongres řekl, že nesmí být použity na vnitřní území Ruské federace. Česká vláda jim dodává ty raketomety Vampír, aniž by tuto klauzuli, kterou tam měl americký kongres, tím pádem to musela říct americká administrativa, tak tuto kauzu nebo klauzuli o tom, že se nesmí střílet dovnitř nebo na území Ruské federace, tam není. No a Ukrajinci si tam vesele střílejí. Tak je to vina naší vlády, že na Ukrajině, ne, na Ruské federaci, vevnitř území Ruské federace umírají civilisti. No já jsem proto povedal, že Ruská federace je dost nahněvaná na Čechov a... Poleď by ne. A či to naši dodávajú Čechom alebo Ukrajincom, to neviem, a neviem ani kto, lebo keď to nikto vyrába, ešte to neznamená na slovenskom území, že vlastník je Slovák. Viete, ja poznám spoločnosti, ktoré majú u nás tieto závody zbrojárenské a nie sú majiteľi a nie sú Slováci, ale hovorím, toto je veľmi pre mňa zložitá otázka, lebo nepoznám. Neviem poprvé, o akú spoločnosť sa jedná, ktorá to vyrába. Neviem, či to dodáva priamo do Čiech, alebo to priamo na Ukrajinu dodáva. Na túto otázku neviem zodpovedať. Takže, zodpovedali sme ich ale hodne. Pane Marčeku, náš pořad se naplnil. Ja sa s vámi musím rozloučiť. Děkuju, že ste si na nás udělal čas. A po volbách se zase asi tak po týdnu ozvu, abychom zhodnotili, jak vy vidíte výsledky těch prezidentských voleb, a doufám, že Slováci budou mít šťastnou ruku a zvolí správně. Já vám chcem poděkovat za pozvání do této relácie, posluchačům Slobodného rádia za to, že nás počúvali a kladli otázky, a vám, pan Kapal, za to, že sa s vami veľmi tak veľmi príjemne a pokojne diskutuje. A samozrejme s radosťou príjmem kedykoľvek v budúcnosti, a hlavne po týchto voľbách, presne tak, pozvanie do vašej relácie. A som presvedčený o tom, že sa budeme spoločne radovať aj s vami, že to vyhral ten kandidát, ktorý mal vyhrať, čiže Peter Pellegrini. Doufáme. Takže budeme sa tešiť a pekný budeme zvedaví a dobrý večer. Dobrou noc. Dobrou noc, ďakujem pekne. Tak vážení přátelé, a já jenom udělám promo na zítřek, protože zítřek, já v pátek většinou nevysílám, ale zítřek je jednou za měsíc výjimky,
kdy máme společné vysílání se Zdeňkem Chytrou ze studia Berlín a budeme mít velmi, velmi zajímavé téma a velmi nebezpečné téma, a to je ten snaha o diktát WHO, to znamená Světové zdravotnické organizace, o diktát státům tou navrhovanou pandemickou smlouvou. Tak o tom si budeme povídat zítra se Zdeňkem Chytrou. Ode mne to je dneska všechno, přeju vám krásnou dobrou noc a budu se těšit zítra opět naslyšenou.